Dobré ránko, ja sa nachádzam akurát v Bolerazi. Prichádzam na letisko, dnes tu majú súťaž, tak sa poďme pozrieť na to. A tu máme v plnom prúde briefing, prípravu tejto súťaže, povedia sa tu pravidlá a tak ďalej, aby posádky vedeli, čo ich čaká. Posádky akurát chystajú prípravu a za chvíľku pôjdu na štart. Tu napríklad máme Cessnu 172. Je to trošku staršie lietadlo. Komplet analogové prístroje, že nemá displeje, Garminy alebo niečo také. Môžeme sa ísť pozrieť na ďalšie. Ďalšia Cessna. Toto je 150, to je menšia, 172 je štvormiestna, toto je dvojmiestna. Ale vnútri to vyzerá dosť podobne. A tu máme Tecnama P2008. Toto majú najnovší prírastok v leteckej škole Euroservice. To už je trošku modernejšie. Ale veľmi populárne slovenské lietadlo, ktoré tu majú, je Dynamic VT9, vyrábaný v Prievidzi. Tu už sú aj displeje. Toto je lekárska verzia, čiže môže ešte aj vliec v vetrone a preto má aj späťak. Ostatné späťak nemajú. A ešte tu majú tohto Skyleadera napríklad, ktorý vyzerá zhruba nejako takto. Už tu má aj nejakú navigačku, v strede ten displej, inak analogové budíky a tak. A tu máme trochu novší Dynamic, ako je vidno podľa toho nápisu Rotax 916, tak je tam už silnejší motor. Má to zaťahovací podvozok, čiže keď zlietne, zavre sa to a tie kryty zlepšujú potom tú aerodynamiku. Čiže toto je taká malá raketka. Čiže vlekacia verzia má aj späťak. Poďme pozrieť ešte donútra, ako to vyzerá, aspoň takto. No, tak to už je vidno, že to je trochu novšie. Pekná mašinka. Prvé mašiny už sa zoraďujú na štarte a pozrieme si odlet. Tým zasúva podvozok. Krásna mašina. Good luck, nech sa vám darí. Jeden z dynamikov ďalších je už tiež po spustení a bude rolovať na dráhu. A za chvíľku štartuje druhý Dynamic, bude to 912 motor, tento by mal byť karburátorový, tá 916 by mala byť IS-ko, čiže so strekovaním paliva. Poďme sa pozrieť na ten rozdiel, aký to bude v tom štarte. Odlepil sa od zeme, nechá to trošku rozbehnúť ešte a ako vidíš, ten podvozok ostáva pevný, je otvorený.
Tiež to pekne stúpa tá mašinka. A samozrejme nesmie chýbať dobré občerstvenie, o ktoré sa nám postaral vedúci majiteľ školy Euroservice. Ďakujeme ešte raz. Do ladničky, dovidenia, toto treba zbaliť, urobiť poriadok. Do ladničky. Povedal som si, že dneska nejdem lietať, dneska sa len tak idem pozrieť. A nakoniec? Do tohto sa dá. Do toho zozadu celé. A naša obálka, furnižonská. Tu je dole, tu je dole. Dobre. Ďakujem. To sú aký, ty tam hoď iba. Ty tam drbný. Odsedák chceš? A jeden si zoberieme. Výborné, zatváraj, štartujem. Polaras prevádzka Oscar Mike, Kocera Charlie, vstup na dráhu 32. Palivová pompa, Vojna Jout, 2600, klapky jednotky. Nádrže sa jak na tom, práva je nejaká plnša. Dám si na ľavú na zlet. Dobre, a ten loger, ten máš kde? Ten je tu hodený. A podľa toho asi pôjdeme, tam je ten čas ukazuj, No, Poďme. 14:20. Polaras prevádzka Oscar Mike, Kocera Charlie, zlet zdravý 32. Ground máme 87, tam naľavo. Ground speed máme 85 momentálne, čiže to je to. Čiže môžeme toto 4800. Máš ešte fotku toho startpointu? Križovatka. Tento to je, vyzerá asi, nie? Môže byť. Ideme rovno na autočak za tou vodnou nádržou, ak sú tie stromy, to by mal byť asi autočak podľa tohto. Tam není železnica? Ešte pred železnica by to železnicou. malo byť. Križovatka 4, hej? Áno. Vidíš to? Nebude to hento? Nie. Poraz stromov by tam mal byť. Tuto. Nie? Áno. A tam je. Vidím to. Asi. Jo, Je to ono. za mňa tiež. Dobre, časovo mám pribrzdiť, či? Kaj. Trošku môžeš. Možno je možno. Dobre, čo je hento za mesto? Toto? Tam je Horná Kráľová. Ty vole, to není hento tam? To bude ten močenok a trošku tak naľavo. Tak ideme, tak by som išiel. No, Potom vlastne sa to križuje ešte naľavo, bude jedna dedinka, čo to je Hajské, či čo? Hajská. Sleduj, pozri, tuto naľavo máš šoporňu. Najdi šoporňu, to bude asi toto tu. Áno. To ideme naľavo od toho, či napravo od To šoporňu. ideme dobre, to ideme úplne akurát. Dobre, Takže pomalu som to, otočak. máme momentálne 70, Máme ale padáme. 20. Aj tak sme ešte rýchli, takže kľudne to môžeš spomaliť. No, ale musím udržovať aj výšku, víš. Musím nájsť nejaký... Ty tak
vták akurát preletel okolo nás. Tak som niečo zachytil. Je vtáka? Nie, to by sme počuli. Mám dojem, že je to hento. Tak trošku spomal ešte. Tak nie je to toto, kde sme? Podľa mňa sme presne na to má byť. Ono, musím pridať. A čo hľadáme? Ktorý je to? Nejaká cesta okresná medzi stromami. To nebude toto na lavici, čo tu mám? Není to hento? Není to hento? To, čo tam mal byť aj ten barák uprostred ničoho? Ne, to není barák. To nie je to... Toto. Aha. To bude tam ďalej až. Ty vole, ideme dobre? Hej. No počkaj, ktorý ti... Lebo tu je cesta teda? Tu je To podľa cesta? mňa niekde bude. Cesta, stromy, križovatka, hlavná cesta, z jednej strany stromy, z jednej strany polná. Understandable. Ale som rád, aspoň sme nenarušili ani raz témáčko, aspoň čo by som si všimol. Je to vlastne ten finish point, to je nejaký južný od Špačinec, alebo na mape, jak to To je to vlastne trošku nižšie od Švačinec. Počkaj. Švačincami a Trnavou, tesne pod Švačincami. Aha, vidím to. Dobre. Dobre. Áno, už asi viem. Asi tam, ak je to stromoradie, že? Áno. Áno, to by aj sedelo, lebo vidíš, z jednej strany máš hlavnú cestu, tam máš potom stromoradie a tuto máš troška menej stromov a polna. Čiže to je Áno, proste áno. hentam. A tuto si vypnem monitoring už. Dobre, udrbeme tému ešte nakoniec. Vieš čo, 9.30 tam máme byť, máme 8.30, minútku máme do toho. Tak to ešte... kúsek. Áno, ideme pristať. A bola raz prevádzka, dobrý deň, Oskar, Majky, Kozira, Charlie, aktuálne Špačince, 1300 stôl, zaradíme sa na dlhé finále, drahy 32. Ich nevidím reálne. Bližšie tam k hangaru máš posunuté. Ako vidíš taký lečí pás Asi, hej. v tej ľavej strane, tak tam. To je p***ovina. Ja to reálne nevidím. To stále? Aha, Stále to nevidíš? ty to vidíš? Ono to je až pri hangári posunuté? Áno. Jeden taký biely spot, keď si pozrieš na tej ľavej dráhe, taký štvorec, akéby. No, nevidím. A bola rozprávacká Oskar Majky Kozera Čále finále 3-2 na pristáte. Tam, kde je ten Petron? Áno, zhruba na tej úrovni. Neotočili oni dráhu? Ne, tamto je od začiatku. Len sme asi trošku vysoký teraz, nie? Dáme dvojky, klapky. Ani tak. Nevadí. Prvýkrát v živote som takto pristal, takže... Nevedel som to vôbec odhadnúť. Sorry za to. Bude. Halus. Je to halus. A
A to pristátie, no, to pristátie bolo také. No, ale fúka, takže troška fúkalo a nevedel som to odhadnúť, lebo ja som do poslednej chvíle nevidel, čo pristávacie. A tu už môžeš vidieť odovzdávanie cien. Toto bolo prvé miesto, vidíš posadka, značný vekový rozdiel, bol to otec so synom, ale boli veľmi šikovní a ich miesto je absolútne zaslúžené. Gratulujeme ešte raz. A na budúce sa spolu pozrieme na ďalšiu súťaž, na ANR-ko, ktorá je údajne vraj jednoduchšia, tak uvidíme, čo prinesie táto súťaž. Díky ešte raz, ahojte.